Podczas viacehodinovej navštívy Jameny pokrajinský zaštitník Hraždanoch i jej zamenica obišli daskeľo obista i stretli sa so žiteľami i so číslenýma Hraždanami. Oni im ponúkli právnu pomoc i sovity u rozrešovanju ich číslených problémoch. Najväčší prihvárky bolo okolo počatku budovania povaljaných i opravljanja odškodovaných obiscoch na doplnjenju škodoh u poljoprivredi, nepravilnostoh po ih dumanju u rozpodzeljovanju humanitarnej pomoci po familijoh i číslených druhých pitanjoh. Jak pokrajinski zaštitnik Hraždanov vyjavila, oni u Jameni boli prijemno nespodzivani so veľkým odvolanjom žiteľov na ich naštívu i pomoci u rozrišovanju ich stanu po precerpene škody od prešloho viljivu, nazdavajući se, že ich naštíva tom muslimskomu valalu i jeho žiteľom bude hasnovita i od pomoci.